Tam nabehne môj brat, ten ťa tak dojebe, že... Tvoj brat dojebe teba, ty, lebo piješ. Aha. Áno. Ty sa nerozkrikuj, lebo ty si veľký hulan. Dobre stanový stan. Áno. Daj mu, neboj sa ho. Milo, zabij ho. Jedna blcha, dve blchy. Ferko skočil do vody. Áno. Smej sa, kamarát. No počkaj, jebem ja. No pagadi zajíčku. Aha, kúkaj. Myslí si, že je chytrý, ale rozmýšľa teraz, čo mi povie. No? Kamaráde, ty sa nebudeš smiať. Lebo? Ty si veľký hulan. To je tá piča dedina. Nie tá. No však tá piča dedina. Ty sa nesmej, kamaráde, lebo my sme tu presile. My ťa tak dobijeme, že ty nebudeš vedieť chodiť. Tak ťa dobijeme, že nebudeš vedieť chodiť. Len aby si neskončil hlavou vo vode. Neskončil. Si baví, ale cirkus tam to púče. Ivan zle videl tvoju prdel. Mal som zavlené ľavé oko. Ukáž tú čistotu, odmývni henkel. Pero daj tam, Vicky.